Áno, áno, jasné. Sme doma. Hej. Ja si myslím, že tvoje koláče si zaslúžia druhú šancu. Dobre. Dobre. Ďakujem, Polinka. Áno. Teším sa, že prídeš. Čau. Čo sa deje? Musíme zachrániť Bohuša. Pred čím? Biskup ho posiela do Tanzánie. Fú, tak to je ďaleko. A za všetko môže babka. Biskup ho chce potrestať za to, že sa mu nepodarilo vás dvoch zosobášiť. To nemyslíš vážne? Áno, myslím. Bože, vieš, aké sú v Afrike hrozné choroby? Čo keď tam dostane nejakú maláriu? On je taký citlivý. Ivana, kopec ľudí bolo v Afrike a pokiaľ viem, tak sa všetci vrátili. Lenže on tam nejde na dovolenku. On tam ide na misiu. Do nejakej chudobnej dediny. Medzi domorodcov. Domorodkyne. Čo mám robiť? Neviem, no. Zavolaj pápežovi. Hej, a ty máš na ňo číslo, nie? Ivana, hlavne sa upokoj, prosím ťa. Viem, čo urobíme. Viem. Petíciu. Petíciu? Mm-hmm. Za Bohuša? Áno, veď teraz sa petície robia úplne za všetko. Pomôžeš mi zistiť, ako sa to robí? Nemyslím si, že je úplne najlepší nápad z toho robiť nejakú virálnu záležitosť. Veď ten biskup by sa mohol naštvať. Asi máš pravdu. Bože, ja nechcem, aby odišiel. Čo mám robiť? Nikam nepôjde. Niečo vymyslíme. Sľubujem. Ďakujem.